bol to pán premiér Robert Fico, ktorý zo Štefana Harabina predtým ako ministra spravodlivosti urobil predsedu Najvyššieho súdu, čím ho autorizoval aj vo funkcii predsedu súdnej rady, toho najdôležitejšieho, ktorý vysielal pozitívne alebo negatívne signály občanov Slovenskej republiky o tom, aký je stav slovenskej justície. Preto, pán premiér, aj vaše terajšie návrhy považujem len ako virtuálne hry, ktorými chcete virtuálne presvedčiť občanov, že hľadáte skutočné riešenia. Vy ich len ponúkate, ale nikdy ich nechcete aj realizovať, čoho potvrdením je aj dnes váš postoj, vaše vyjadrenie, preto lebo to, ak by ste boli chceli urobiť, tak ste tak mohli už pred 2, 3 alebo 4 mesiacmi predtým.